Zdravíčko, vítám vás u dalšího dílu Faktoria s Peklimem a s Kapsim. Kepsi, to znie ako také tie cereály. Je, nie, to sú cookie crisp, tak nič. To také víc anglické, Kapsi. Kapse. Peklim. OK. Peklim. Inak ahoj, Takže, ahoj, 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 čeho, ahoj, na co si... ahoj! Jo, už? No, to bol... poznáš Alvin a Chipmunkovia? Víc, nebo to bylo celé? Lak? Alvin a Chipmunks. Jo, no, poznám. OK. Neviděl jsem, vím o nich. No, tak prostě to bylo tak... Chápeš, oni robí Jo, také teplé s nima zvuky. jsou písničky. Takové ty... No, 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 Jo, jo. no. No No jo. a ještě ti povím, sa mi dneska stala príhoda, to jsem si včera nepovedal. Tak To už je dost normálně... vystydlá příhoda teda. Už není čerstvá, teplá ještě. No, tak pojď. OK, tak ja ti to napoviem, hej. Takže, milí diváci, dnes som bol v bare a ako do obeda s kamarátom a to s kamarátom to znie dosť teplo, to nevadí, kamarátko, dajme tomu. Ale nie. No a Takže to proste. vychladlo ještě, dobře. Nemám teraz. No a proste, prišiel som do toho baru, hej. A on vlastne, ten kamarát, on robil v kuchyni. A som za ním prišiel vlastne Neměl a... prachy, jo? Tak si to musel odpracovat v kuchyni. Ne, a on tam ako normálne robí, on ako No kuchár. jo, ty jo. No a normálne som tam prišiel, hej, za ním. A on má takého šéfa, on má proste nové náušničku, on sa aj maluje oči tak trošku, hej, ale ako, není moc, není teplý. Ten šéf. No, ten Aha. šéf. No, a normálne, ten do toho baru prišiel úplný teploš. No, vyzerá, kamo, ten bol tak teplý, jak slnko. Jak slnko, ti vravím, to je jak slnko. To keby si dal chladničku alebo ľad, tak ten ľad sa v okamihu roztopí. No a proste prišiel tam. A vlastne ten šéf ako keby robil na bare, chápeš? A Aha. vlastne obsluhoval ho a normálne ten teploš ho začal baliť, chápeš? Normálne začal baliť. Hej? A ten šéf normálne sa zadu s ním pil kávu. A on normálne vletiel do tej kuchyne, normálne rozkopol tie otváracie dvere, tie dvoje dvere. A vraví, chlapi, tak ten je moc teplý. Čo, to je možno vtipné. Nice, jo. To už je moc, toho neobsloužím, to už ani jeho profesionalita nezvládla. Chlapi, to je moc teplý. OK. Takže dnes sa vrneme teda na výrobu modrých pásov, čo sú vlastne Express Belty, ktoré sa musia výhradne vyrábať iba v SMD Protože když dnešinoch. se podíváte na... Aha, ano, protože tam je lubrikant do další složitosti, ale když se podíváme do, na výrobu Copper Cable, tak je vidět, že v té továrně čeká 7 Copper Cable na vyložení na pás, ale pás je tak plný, že prostě není kam. Takže potřebujeme Prostě zrychlit ten pás. fungujú iba dve horné Už výrobne. nemá smysl přidávat další továrny, protože není kapacita, která by to z nich Presne odváděla. tak. No a tým Takže pádom pojďme. od minulého dielu sme vlastne prirobili alebo pristavili pár ďalších pár solar panelov. To si teraz ukážeme. Zvýšili sme ich asi nejakých 200 či koľko? No, asi může No být. proste tak tu No, na dole, prostě došlo vidíte tu místo na tak. dole vlastne takto. Vlastne toto tu celé, vlastne na mape vám tu ukážem, toto tu vlastne celé sme pristavili. Toto tu, takto tento blok. Je tam vlastne Dívám se, že na takých... mapě útoky ze všech stran docela, ale odoláváme, dobrý. No a teraz mi poďakuj. Teraz mi poďakuj. Jo, to útočí kvůli tobě, jo? Dobře, no, tak Ne! jo. Ja to nemám rád. Iba som chcel počuť to slovo, áno, kapsinko, mal si pravdu, tvoj obranný mechanizmus je Ano, dokonalý. co by jsme si bez něj počali? Presne tak, Už by asi... jsme byli No. převálcovaní nepřáteli dávno, kdyby jsme neměli tolik laserů. Vidíš to, ani to nebolelo. Ani 373 to jich muselo být. nebolelo. Kdyby jsme měli 372, tak to byl průser. Naštěstí máme 373, protože ty jsi na to myslel, vizionář, dopředu si věděl, co nás Ne, ja čeká. som... Počkaj, ako to vyvoláte? Tých, takých tých vševedov. Asi Takých... vše vědí. Počkaj, ako vyvoláte Vizionář podovníka? jsem říkal. Polovník? Myslivec. Jo, myslivec, kamo, vysvetli mi, čo má spoločné lovec, No, vlastne, ten, čo loví zver, s tým, že myslí, lebo no. myslím si, že myslivec je odvodený od slova myslí. Čo to má Taky bych to spoločné s potřeboval myslivcom? vysvětlit.
Zvláště když ty zprávy jsou o tom, jak se navzájem vždycky zastřelí a podobně, tak asi jim to moc nemyslí. Okay. Ale. Protože například v angličtině slovo hunt je lovit a hunter je lovec. A v slovenčině je polovník, alebo tiež je lovec, to sa hoci ako proste. Máš proste polovník, pretože poluje, chápeš, akož na zver poluje. Hej. A v Čechách je myslivec, pretože na zver myslí. No, pretože loví. OK. Čiže, kde si mi privedol ten lubrikant? Zatím zde. Čekám ja ešte ho na přesnější. Dáme ho až niekam sem vyššie, tak to niekam sem. Hej. No lebo tu mám Aerona, tak chápeš. Tak dobře. Radšej ťahať jednu trúbku ako 5 pásov. Tak, rozmyslím ja to. Ja natáhnu, čiže, čo to bude. Tu nás sa bude vyrábať modrý pás, čiže tam potrebujem priviesť. No jo, jenomže když do dálky, tak to bude mít slabý tlak, potom už uvidíme. Možná zistíme, že potrebujem čerpadlo a na čerpadlo potrebujem motory. To už tu bylo. No, transport belty. To by sme mali a ja tu potrebujem vyrobiť tieto. One? Tieto one. Počkaj, takže takto, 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 takto a tu nám bude asi medzičestka, medzičestka, nazvime to ako medzičestka, hej. Jako říkáme tak. My odborníci, buffer. Yes. Buffer, ok. Ok, čo je buffer? Medzičestka. Aha. OK, nic se nepojasný. Mezí sklad. Taký nějaký. Aha, tak to ano. No a sem dáme takto vlastně ďalšie assembling machiny, takto. Essence Barry Bush. George Bush? Starší. Aha, OK. No ja potrebujem nejaký iron počarovať, tak dať mi iron. Niekoho som nechcel, ale nevadí, tak mám aj coal. No a sem dáme takto. Tak, to by sme mali. Jaké to má symetrické, o. Ja rád symetriu, to sme si to už mohol všimnúť. To som si mohol. Aj som si. Aj si si. OK. No a tým pádom budem potrebovať ešte takto jeden assembling machine. Počujem útok. Uha. Ale to bol ako riadny útok asi. Pohoda tým. Kokozala ako... Ako, ja ako stále sa snažím byť optimistom peklým, ale ja sa fakt bojím pozrieť na tú minimapu, pretože to je ako fakt veľké. Stavej. Tak, a tu ideme teda vyrábať. Máme tu takto assembly machine rozložené. Jo, tady potrebuješ lubroš. Môžu ti otočiť do továrnu, že jo, lubrikantem dolu. Môžeš. Nebo do strany, jak chceš. To je jedno. No, čiže tu teda budeme vyrábať copper gear, teda... Iron Gear. Následne tu bude... Nechci ti do toho kecat. To je jedno. Whatever. Ďalej tu budeme vyrábať transport belty. A tu budeme vyrábať... Koľko na ten červený potrebujem transport beltov? Jeden a 5 koliečok ďalších. Čiže tu budeme vyrábať ďalšie koliečka. OK, tu budeme vyrábať ďalšie koliečka. Čiže budem potrebovať ešte ďalšie assembling machiny. Pretože no. ja rád robím veci vo veľkom. Lubrikant som tam přivedl, si myslím. A... Nebo nepřivedl, mám to blbě, že by. Ešte to skúsim. Vypadá to, že tam vôbec neteče, že to má tak ja slabý tlak. Ja si musím ísť po ďalšie tie insertery, pretože kraftiť v ruke sa mi ich fakt nechce. To ja nemám moc rád ručné veci, pretože už som si zvykol na pohodlnosť. Neviem ako ty. Vypadá to, že lubrikant nemá tlak. Lubrikant nemá tlak? Nevím, něco tam je, 6,5 čehosi, ale v té továrně se neobjevuje, ale možná až tam budou jiné věci, tak začne se do ní sypat. Uvidíme. Počujeme, máme další problém. Mm-hmm. Nevyrábáme baterky. No, protože nemáme ty, já vím, já to jdu spravit. Ja vedela, ja to idem opraviť. Ty si dobrý typek. OK. Takže uvidíme. Tieto nechám vyrábať ďalej. Nepotrebujeme čo, baterky práve nám chýbajú tiež na tú retinu. Baterky sú problém, pretože sa vyrábí práve z petroleum gásu a petroleum gás máme prázdny, pretože máme plný light oil. No, baterky sú celkom problém, no teraz. Jelikož sú plné cisterny light oilu,
Tak Dal jsem zkumač. vezmeme Dal jsem z light zkumavací. oilu a i light oilu se dá převádět pomocí vody na právě ten petroleum, takže to bychom se ho efektně zbavili. Dal jsem zkumač Takže si další věc. vyrobím. Jo, dobře, Dobře. logistic systém, OK. To bylo iba taká poznámka. Ano. To si nevšímaj, to je v pohodě. Jo, já už jsem zvyklý si nevšímat. Nemám tě rád. Jinak bych tu nepřežil v Ty tomto mě těž nemáš prostředí. rád. Já jsem si myslel, že mě máš rád. No, ne. Otrhal z kopretinu a vyšlo ti, nemám mě rád. Jo. Ještě jednou. Otrhal z kopretinu a vyšlo ti, nemám mě rád. No, no přesně, Mám mě ale. rád, nemám mě rád, víš, jak se trhá kytka. Já ty myslíš jako tu lupěnkovou. Jako, počkej, co, no, hej. No. Nevím, jak se u vás říká kopretina, taky nějak podobně to máte, Pupavá, ne? bo čo to je, ne? Ne, pupavá je pampeliška. Kopretina je bílá se žlutým prostředkem, Já nepoznám taková. kytky, nevím. Aha. Vím, že akorát mě pobavilo slovensky, že my máme pomněnka a vy máte nezábudka. A teprve, když Vy jsem to máte slyšel ještě raz? slovensky, pomněnka, modrá kytka. A teprve, když jsem to slyšel slovensky, tak mi došlo, že česky to znamená jako nezapomeň, že to je vlastně pomní. Poměnka. Pomněnka, no. Nezábudka. Nezabudka. Nezabudka nějaká kytka. Hej. Já nevím, já netuším. A ak hej, tak pardon, ak nie, tak já netuším. Mě takéto věci moc nezajímají. Já jsem ekonom, já nemám co Ty robit. to do přírody nechodíš, tak Tak, nepotřebuješ tak, já identifikovat. tam, já ani nevím, jak vyzerá aktuálně les vedle nášho domu. Ale zajtra jdem na hory, čo je dost dobré. Víš, co jsou hory? Ale lyžovat, tam se oblečeš, aby na tebe hory nemohly. Důkladně se od nich izoluješ. Přesně tak. Izolovat je základ. Tak to taky dělám. Jo? To je Jo. zdravé. Teď je to roční období, že uděláš chybu a může tě to zabít. Takže člověk musí být Aha, nevím, postarší opatrný. byste měli být trošku pozretný. No, zvláště. Taková zlomená kyčel, to je konec. Zlomená kyčel. No. Hej, To mi každý kámo, silár za mě hovor kyčle. slovensky, ty kokso. Co je kyčel? Já To nevím, máte co je kyčlu? kyčel, Vy ale... nemáte kyčlu v boku? V Jak se boku. připojuje noha do těla? Ten klub Je takový? klop. Ty myslíš, co ty myslíš vlastně? No kyčelní kloub to je. Víš to Tam, kde po noha se anglicky? připojuje do těla. Hip. Já nevím, jak se to Mohlo po ti to? slovensky. Já nevím, jak se to... Já vím, co to je, ale jak se to po slovensky. Aha, to je zlé. A to se v zime láme. A co s tím robí? No, starým lidem se to láme, když padnou. Aha. Tak to mi se Nám se to netýká. láme, když padneme. Okay. No, to je častá, to je váš častý problém, no, mám se takéto věci, vy jste takéto věci dost citlivý, vy jste také citlivky malé. Jo, hned brečíme. Presně tak. Tak co, jak to, jde to? Co Jo, stavíš? pomaličky to jde. Aha. Teď vezmu vodu zase, ježíš, tady bych si mohl vzít. To bude chtít čerpadlo. OK. Budem potrebovať aj červené ruky a ďalšie čestky, medzi čestky budem potrebovať. Ty dáme takto sem. Vynálezy jedou, jedou. Tak a snaď všetko by malo fungovať. Ešte budem potrebovať dva assembling machine, to si hneď vycraftím, sekundičku. To bol taký... To je proste zvuk lepkavých bot. Aha. Chápeš? Asi. To som rád. Tak. Je to neskutočne symetrické, no také pekné. Poď sa na to pozrieť, to je zlaté. Zlatý retriever. To je pes, nie? Mně se páči, že jaký pes, Benský Salašnický. Takový hnědo černobílý, No, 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 flekatý. no, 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 ne, flekaty Je. není. No, má jako, není souvislá barva, ne? Má No, takové. on je, tak nevím, jak, prostě jsou viaceré druhy, ale většinou je černý. A teraz Celý? nemyslím, no a lapky má také bělé, potom ksicht má trošku bílý, hruď má bělou, potom taký sexoš.
Sakra. Čo? Dobře, dobře, dobře. Pořád. Já vím, myslel jsem si. Potřebujeme ještě dvě červené ty ruky. Long hand. Red hand. Red hand. Red hand. To je to, že jo. A v američtině to je, že ho chytili s červenýma rukama. Caught him red handed. Jako, že ho chytili příčinu. Red handed? Myslím, že to tak mají, no. Tak to netuším. Já to nemám železo. Já bych potřeboval splitter. máme strašné problémy. Hruza. Tak, už vyrábíme konečně první ten, takže by se mohly zvýšit baterky, trošičku malinko výroba. No moment. Teď to jenom namnožím. Já tu musím dostat odtiaľto iron dole, čiže takto, potom sem prijedol splitter, presne. A takto iron dole zvedieme. Tu zvedieme. Svedený iron. Svedl ho a odhodil. To majú ženy také. To nehovor na hlas, to ženy takéto veci majú radi. Zvedol ma odkopol. To ma využil. A čo si čakal, aké má bavoráka? Jestli si myslíš, že to ženy mají rádi, tak asi budeš mít ještě mnoha překvapení. Já to moc nereším, ženy. To je moc práce. No, to hej. Tak, další chemička, výborně. Prečo ta ruka nebere věci? Nebere? Třeba má dost? Nepotřebuje. Není hamižná. Aha. Že jo, no vidíš. Je, ale počkej, aha, už chápem. No a tým pádom teoreticky se někde na takto vec. Tak, asi dáme takto káblík. Tak. Dámy a páni, máme hotovú výrobu modrých pásikov. Už máme prvé modré pásiky. Ty jo, fakt? No, máme tri. Funguje teda? Teče ti tam ten uni? No, čiže... ja viem, tých konesok... A už to nie. Ono to proste chvíľku trvá, ale poje to, neboj sa. No, zatím kolieska tomu chýbajú. Protože dlhé ruky, ty sú pomalé. No, to je blbý. Ne, ono sa kolieska pomaly vyrábajú. To taky, a ty je tady pak... Ono by tak slovo fast ruky. No tam fast ruky. To se dělá z červených plus kolieska, jo. Co, fast ruky? Dal jsem tam fast ruky, uvidíme, co nepomůže. Aha, to se docela vzelo. Ale pořád. Stále? Kolieska. Ale ono stejně, my jich nepotřebujeme extra zatím. No. Rychle. 23, tam je pozri, no, to se vyrábá celkom rychle. Časem si přijdem pro větší množství a no. Tak. Kolik jich máme? Teda 26, jo. Tak to pak chci vidět, až to budeš zapojovat, jak se to projeví. No, to počkáme. Takže dámy a páni, teraz prichádza strih, nafarmíme si, teda počkáme, až tam vyrobí nějaké další modré pasy a potom si ukážeme, jak jsme vlastně vylepšili výrobu zelené karet. Takže... Takže ok, sme opäť späť. A ako ste si mohli všimnúť, tak už som upgradeol tu na túto časť, tento okruh, po ktorom idú copper wiry, som ho upgradeol na modré. Modré pásy, čo sú express belty. Takže teraz to pre zmenu stíha copper wiry, ale došiel nám nejakou záhadnou príčinou. Tým, že sme pripojili vlastne výrobu tých modrých pásov, nám došiel iron. Aj som túto várň odpojil opäť, takže modré pásy nás nevyrábame. Ale iron stále není, pretože všetko ho žere steel a proste chápete ma, vyrábame ho vzdialen v kamenných peciach a chce to proste upgrade. Čiže v ďalšom dieli s peklým to si zapíš za uši, za nos, za ucho, za ľavú podpazušie, šaj to zapíš. Už si to počkej. Jo, píšu si, au, za levým uchem to bolí. Ok, zapíš si, že musíme spraviť upgrade peci,
Čiže všetky, nevrajím teda všetky pece, aspoň Ironové pece, všetky aspoň Ironové, no. Celú Ironovú časť peci, treba vymeniť sa elektrické, koper môžeme nechať, pretože koper sa nemíňame, ale treba to vymeniť a takisto, treba všetky tie transport belty pri Irone upgrade na express belty, aby nám to všetko stíhalo. Pretože máme nám to tam nestíha. 36 pecí Ironových, takže budeme musieť 36 pecí nejméně 36? vyrobiť. 5, 18 6, v jedné 7, řadě. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, a zase 18, no, takže 36 pecí, ďalšie 36 je na koper, tam je ďalších, koľko je tam ich, 5, 10, ďalších na steel, proste potrebujeme to veľa. A došli nám modré fľaštičky, pretože nevyrábame zelené karty nemáme na červené karty, takže nemáme iron, takže nevyrábame ani modré fľaštičky, takže neskúmame. Je to celé zle. Je to jako prekliatý Už to systém. Docela, teď se to pomalu rozjíždí, že už Iron dokonce dojíždí až k posledním továrnám. Jsem tam, Fakt? Takže už to no. A co se stalo? Vidíš to, ne? Jako dojíždí k posledním zeleným kartičkám. No to vidím, tak, vidím, továrnám, vidím. Myslím. Už se to postupně, Iron, teda Steel se totiž zaplnil hodně, takže tam už to přestalo tolik žrát. Ale stále toho Iron tam prostě chýba. Ale je chýba. To málo, no. Chce to víc. Ale už, no, dívej, co dělá Copper všem ty. Víš co, koprcívky. No, jak tam teď přijelo to no, železo, ono to robí to, že vlastně my máme zatiaľ fast express belt, máme natiahnutý všade, vlastně už priamo od výrobní až sem, len máme tam zdané základné splitre, pretože tie pokročilé vlastne tie express splitre, takisto musí robiť v tej výrobní vlastne a to si spravíme za kamerou, pretože to je naozaj na dlho, musíme to celé premyslieť, pretože potrebujete lubrikant, advanced circuit, iron gear, fast splitter potrebujete ďalšie splitre, proste je tam toho veľa veci a to je zbytočné robiť na kameru, pretože to spravíme za kamerou a potom sa vysvetlím, ako to funguje celé. A a je na to třeba opět zelené kartičky, takže to je dobrý cyklus. To je zakliaté, to je zakliaté. No, no a takisto do ďalšieho dielu si pripravíme vlastne továreň na výrobu elektrických pecí, pretože musíme premyslieť to celé postavíme, pretože potrebujeme na to stone, advanced circuit máme na inej strane, stone máme na inej strane, proste musíme to ako vymyslieť celé. Takže budeme to potrebovať ešte veľmi veľa toho. Tak my za kamerou to celé poprerábame, celé to, no vlastne poprerábame, my prerábať nejdeme nič. My to celé vlastne iba proste odpozorujeme, čo treba. Myslíme, predchystáme. Presne tak, proste treba to celé odpozorovať, čo tam treba vymeniť, čo treba spraviť, čo treba prerobiť, čo treba upgradenúť. A keď zistíme vlastne, kde je problém, tak v ďalšom dieli to ukážeme a prípadne prerobíme. Takže tak, to by bolo z tohto dielu všetko, dúfam, že sa vám tento diel páčil. Poď vysvetliť ešte, jak to zapojil s těma pásami. Ja som zabudol. Tak ideme na to. Čiže, tu na toto, tu táto symetrická vec, to vyzerá to ako nejaké, vyzerá to pekné. Tak, toto tu je vlastne továrenie, ktorý sa vyrábajú modré pásy. Aktuálne nefunguje, pretože som mu kompot odstavil od Ironu. Celé pásy sa vyrábajú iba čisto z Ironu. Všetko sa vyrába čisto Iron. Aha, tak a to, na to modrý žiom. Pás potrebujete, na modrý pás potrebujete 21 Ironu na jeden. No, takže vysvetlíme si to. Máme tu takto pás, klasický pás na jednej a druhej strane. Tu, v tomto takže po obou prichádza Iron, jo? Áno. Dva pásy sú Iron. Áno. To je zrcadlové vlastne ano. Celé, jo. Čiže no. V tomto prvom assembly machine sa vyrába copper, teda vlastne Iron Gear. Ten následne týmto inzerterom putuje do tejto assembly machine, do ktorej sa zľava s týmto inzerterom dostáva Iron. A za pomocí copru, teda vlastne Iron Gearu a Iron Plateu sa vyrobí transport belt. Ten za pomocí tohto žltého inzerteru sa presunie do tohto assembly machine, kde sa vlastne za pomocí ďalšieho Iron Gearu, ktorý sa vyrába tu a tu. Tu a tu sa vyrába Iron Gear. Vlastne týmto inzerterom a týmto inzerterom sa presúva do tohto assembly machine. Tady ti asi chybí ruka. Kde? Od Iron Gearu. Tady u těch Iron Gearů, kterých teď stojím. To si zapomněl, to se pomenul si za. Jo, aha, to jsem špatně viděl. Teď už se to načetlo, už tam je dobré, dobré. Jo, jo. To díky bylo, pekný, to díky, díky. To jsem prostě prehlédl, když to stává, prostě stane. Takže tady se, jo, jasně, takže to se zásobuje takhle. Čiže vlastně, okay. Tu na to vlastně tento, z tohto SMG machine do tohto SMG machine to jde přímo touto rukou.
A aby som to tu nerobil pásom zložito, tak som to vlastne spravil tak, že z tohto assembly machineu, keďže tu napotrebujem veľa tých Iron Gearov, tak vlastne to ide z tohto assembly Aha. machineu, týmto To inzertom jsou do ty čestky. mezi čestky, nebo jak se Áno, to to sú jmenuje? medzičestky. A tými červenými long-handed inzertermi to ide z tej čestky späť do assembly machineu, kde sa vlastne vyrobí červený insert, fast transport belt. A ten sa následne touto červenou rukou premiesní do tohto assembly machine, kde sa vyrába sa pomocí ďalších Iron Gearov, fast inserterov a toho lubrikantu, ktorý nám doniesol peklým. Modrý pás, čiže express transport belt. A tu sa pre ňu vyrába copper gear, čiže ruka, copper gear sa vyrobí, červenou Iron rukou sa Gear. preniesie. Iron gear, ja furt milím z Minecraftu. Iron gear sa vyrobí, za pomoc tohto long-handed inserteru sa presunie do tohto assembly machineu a tam sa s ním vyrobí express belt. Celé je to zrkadlové, čiže vlastne celá táto ľavá strana týchto 6 assembly machineov je komplet prekopírovaný na druhú stranu a je to vlastne zrkadlo spravené a je to symetrické. Pěkné, pěkné to máš. Zlaté. Že? OK, čiže tu máme zapojenie a vlastne my si tu ďalšiu dielu počkáme, až tam vyrobí nejaké express belty, počkáme si, vyrobíme si vlastne pece, celé to pripravíme a na ďalší diel to vlastne celé upgradeneme a ukážeme si, ako to celé má fungovať, ako to už bude na maximum. Pretože keď si vyrobíme electric furnace a dáme tam express transport belty, tak už nič lepšie a rýchlejšie nemôžeme spraviť. Jedne to rozšíriť. Jo. Čiže tak. Takže dúfam, že sa vám tento diel z Factoria páčil. Dúfam, že ste ešte na ďalší diel, pretože som vám povedal niečo príliš, že máme v pláne. A ja sa na vás teším v ďalšom dieli, takže ahoj. Mějte se.